Nevieš si vysvetliť, prečo ťa priťahujú nedostupní muži? V tomto videu sa to dozvieš. Možno si myslíš, že je to chémiou, ale nie je to chémia. Je to úzkosť, neistota a tvoje staré zranenia, ktoré sa ti znova ozývajú. Stále na ňoho myslíš, nedokážeš sa sústrediť, pokým ti neodpíše. Pretože nikdy nevieš, čo bude ďalej. Nevieš, na čom s ním si. Práve preto o ňom hovoríš každému. Snaží sa rozlúštiť, prečo je raz taký a potom iný. Každá jeho správa sa ti zdá ako výhra. Lenže tento motýly pocit v bruchu nie je láska. Je to adrenalín. Je to chaos, ktorý poznáš. Možno si ho už zažila doma, keď si nikdy nevedela, v akej nálade bude tvoj otec alebo mama. A dnes to podvedome znova žiješ. Dúfaš, že tentokrát si ťa vyberú. Ale takto sa len znova a znova potvrdzuje ten pôvodný príbeh v tvojej hlave, že nie si dosť. Že si ťa nikdy nikto nevyberie. Že musíš niečo urobiť, aby si zaslúžila pozornosť. A keď ťa konečne pozve na rande, venuje ti pár hodín, máš pocit, že si bola vybraná, že si výnimočná. Ale si istá, že toto je to, po čom skutočne túžiš? Pretože na konci dňa, ak si stále s mužmi, ktorí sú nejasní, ktorí ti dávajú len úplné minimum, ale berú maximum, sa nečuduj, že sa trápiš a že si vyčerpaná. Nie je to o ňom. Je to o tvojom vnútornom nastavení. A presne s tým pracujeme v balíčku Sebavedomá za jeden deň. Pochopíš, prečo ťa to k takýmto mužom ťahá. Zmeníme tvoje podvedomé vzorce a nastavíme nový postoj. Taký, vďaka ktorému sa už nebudeš zmierovať s minimum. Si pripravená prestať sa točiť v kruhu a začať si priťahovať niekoho, kto vie, čo chce. Napíš mi správu alebo si rezervuj svoju konzultáciu. Odkaz na ňu nájdeš v mojom profile.